Schol, keď príde Peter. Ako chcete, tak ja počkám s babkou. Pochválený Ježíš Kristus. Až na věky, paní Dolinová. Nepromiňte, paní Horáková, já si vás pletu. Krstíte vonku pred kostolom? To zase bude hamba. Žádná hamba nebude. Ostuda bude. Či sa mu niečo nestalo. Povedal, že sa hneď vráti, on nám to vysvetlí. Tak ju aspoň okrstíme ako Slovenku. Práve som počula, že Varchalovci krstia pred kostolom. Anička, dúfam, že potom tatínkovi pekne nakreslíš, ako sme tu všetci kvôli nemu mrzli. Tak si dáme aj koláčik, nie? Dobre. Nebol by hriech počkať vnútri, nie? Bez Petra nekrstíme. Nechcem ťa rušiť pred krstom, ale chcel si, aby som ti dal vedieť hneď, ako to dostanem. Povedali mi, že je to kompletné. Nemal by existovať žiaden ďalší materiál. Ako si to získal? Myslíš, že ten Oldřich si našu ženu veme? No a proč by ne? My jsme byli s Williamkem taky. Československý pár. Tak nejde o národnost. A o co jde? Tak o lásku, o vztah. No, jsme byli československá láska. It's the sixth largest town in Slovakia. So, like Ottawa. How many people live in Orava? Ottawa? Orava? Just under 1 million, I think. Yeah, that's probably similar. It's ours. Predstavenie práve ohlásilo poludnie a od posledného You coming? Silvestra v histórii Československa nás delí len necelých 12 hodín. Dnes večer bacha na petardy, aby ste neskončili bez prstov, alebo iba s jednou rukou. Verím, že nikto z vás nechce skončiť v nemocnici. Toto je totiž posledný večer pre všetkých, ktorí milujú značku Made in Czechoslovakia. Pri tebe som. Búvaj malinká, nech sa ti prisní o miery v srdiečkách našich blízkych. Snívaj, aniel môj, budem pri tebe, keď hlavku bojovú pofúkať budeš chcieť. Dohlasil, ako sa mu podarilo konečne kúpiť kočiary pre Peťka. Zháňali sme ho celé mesiace. A tu, ako sme išli na prechádzku, na námestie a na zmrzlinu, že to bol pre ňo najkrajší deň. Tu zase, ako sa Boženka skoro udusila vrchnákom od liekov.
Chytil som ju za nohy a otočil dolu hlavou. Buchol som ju po chrbte. Myslel som si, že som jej ublížil, ale keď jej vrchnák vypadol z úst na dlášku, rozplakal som sa od šťastia. To si pamatuju. Tu o ňom píšu, že je nespoľahlivý a jeho hlásenia majú nulovú hodnotu. Dělal si z nich prdel. Mama upiekla najlepšiu bublaninu. Ponúkol sa, že ju prinesie ochutnať celému oddeleniu. Komu všúdal moju bublaninu? Naše hymna je tak krásná. Taková něžná. Až trošku filozofická, že? A po ní dneska naposledy přicházíte vy Slováci s těmi vašimi hromy a blesky.